Zoberieš si takýto väčkový držiak. My u nás používame takýto stroj, ale tie stroje sú naozaj že rôzne. Takže dáš sa do takého hlbšieho predklonu, kolená sú jemne pokrčené, chrbát je rovný. A ideš priťahovaním držiaka a rúk smerom k pásu. Dôležitá je práca lopatiek, čiže pohyb začínam od lopatiek, zaťahujem lopatky smerom dozadu, k tomu pridávam ruky, až kým nemám ten sval úplne napnutý a v tom momente prestávam ťahať. A ja napríklad ten rozsah mám niekde tu, končím kúsoček od tela, keby som išiel ešte ďalej, tak už to čisto ťahám len cez ruky, čo vôbec nepotrebujem, hej. Čiže zaťahnem tie lopatky úplne dozadu, keď ich mám zatiahnuté, sval mám napnutý, ďalej už nejdem.